vám chcela popriať úspešný šampionát, veľa športových zážitkov a pekných zážitkov aj z pobytu Žiari nad Hronom. Chcela by som poďakovať organizátorom tohto pekného podujatia, že nám pripravili takúto krásnu a milú atmosféru, deťom za milý kultúrny program a dovolím si tvrdiť, že nič nám nebráni v tom, aby sme dnešný šampionát otvorili. Týmto považujem majstrovstvá Slovenska cez pomoc žiakov základných a stredných škôl za otvorené. Ďakujem. Na majstrovstvách materských škôl, že by si to zaslúžilo jedno krásne. Takže odstantované, držme palce, dievčatá. Kde to mám ešte dám? Doma odložiť. Veronika! Počkaj ma. Rito Martin. Ďalej, že 50. Prešovali z baku zelené. Poď. Nebezpečná budú úkrát vystúpali. Konfúra dievčatá. Takým by som povedal, nechcem uraziť vychádzkovým tempom a vidíte, rozostupí z lesu. Výborne, Agatka, výborne. Poď, dobre to je. Janečková, no takže Lucia Janečková, ktorá pochádza z Nových Zámkov, alebo aj pozerám, či reprezentuje atletický klub Nové Zámky, priviedol sem Imrich Maďar, úspešný vytrvalý slovenský, niekoľkonásobný majster Slovenska, ktorého srdečne vítame. Musíme, zašlapeme, Peťka, poďme. Veľký bežecký talent aj zásluhou svojej mamy. Viac ako 10-násobnej majsterky Slovenska vo vytrvalostných behoch, najmä polmaratóne, to je disciplína, kde reprezentovala aj Slovensko na Európskom pohári a na ďalších podujatiach. Takže Lucia Janečková, ktorá s maminou v minulosti a dúfajme, že aj v budúcnosti. Výborne, Agatka, výborne, poď. Čiže Agata je 5, ale sú tam pred ňou 2 mimo družstvo, takže do družstva by sme mali mať. Luci, ešte, Lucia, musíš, záber. Poď. Ešte. Príjma, Lucia. Viera, poď ešte, poď, Viera. Poď, výborne, Viera. Vynikajúce, poď, výborne, Viera. Stredných škôl zastávajú dievčatá z gymnázia Jarka Chalupu Brezno! Ivana Pialková, Eva Ulajterová. Nezostáva. Svojím kolektívom. Aj pre nich sme nereli. Za opravu, že to tam boli v prípade žiakov a žiakov, ale v prípade Brusmieru
dievčatá.